hlavu, že zaspal, to je to najhoršie, čo môžeš urobiť. Čo si myslíš, že som blbá? Blbá nie si, len proste to niekedy prestrelíš. Choď už. Choď už. Ahoj. Ahoj. Ako? Fajn. Len som ti chcela povedať, že ťa ten včerajšok vôbec nemusí mrzieť. Kľudne môžeme dať hocikedy reparát. Nič ma nemrzí. Dopadlo to, ako to malo dopadnúť. Myslíš? Viem. Aha, dobre, lebo môžeme ísť kľudne niekam úplne inám a nemusíme piť. Chvála Bohu, že som pil. Fakt? Nie je ti zle? Zle mi je, ale vďaka tomu to dopadlo, ako to dopadlo. Zaspal som a k ničomu nedošlo. Asi úplne nerozumiem, čo mi chceš týmto povedať. Pre dobro veci. Aha, takže toto je tvoja predstava dokonalého večera. Ničomu nedošlo a dopadlo to, ako to malo dopadnúť. Neverím. Ešte jedna vec. Toto bolo naposledy. Dobre? Moja chyba. Nechal som to zájsť, kam som to nechal zájsť, ale bolo to naposledy. Vidíš, a ja som si myslela, že sa ti to včera páčilo. To, čo sa mi páči, keď som pripitý, nie je tak celkom to, čo sa mi páči, keď som triezvy. Takže... Dobre, môžeš mi to teraz toto celé preložiť do nejakej zrozumiteľnej ľudskej reči? Jasné, jasné, že z mojich zásad neubúda a keby som bol triezvy, ani sa ťa nedotknem. Clear? Zásadoví chlapi, áno. Tí nemajú vôbec nič spoločné so zbabelcami. Sú výborní, úžasní, áno, jasné.